v nedeľu ráno, lebo ste zvyknutí, že v pondelok je už video vonku, takže no, predstavte si, že dala som členom možnosť, aby druhú časť otázky a odpovede mohli položiť práve členovia. Sranda, že ako som videla, 4 vydali otázky. Možno nie každý sa dostal ešte zatiaľ na YouTube. Nevadí. Ale dali mi viacej tých otázok. Už tak som sa trošku sem tam začítala. Dala som si to úplne na 175% max, aby vám okuliare nesvietili do displeja. Vidno, že som chorá, že? No a hneď aj začneme. Marmg. Počkaj, keď si ju takto kliknem, tak čo sa mi zobrazí? Margaretka. Margaret. Vidíš, ako dobre je na YouTube, na notebooku. Juditka, mňa by zaujímalo, aké sú tvoje obľúbené filmy, seriály, herci a herečky. Moja zlatá Margaretka. Takže v prvom rade ja každý večer, už som to asi hovorila, pozriem si ASMR videá, ale zaspávam na Colombo. To je už pre mňa rituál a proste Peter Falk. V maďarskom jazyku pozerám, takže ten synchron to dabuje. Už umrel ten herec. Jeho farba tónu hlasu mi veľmi pozitívne na mňa pôsobí. Ďalej, ja som s tým tak, že úplne, bože, to čo už zase riešia títo susedia. Prepáčte. Ja to mám tak, že keď pozerám nejaký seriál, tak ja musím tiež, ako aj vy, každý asi musím mať svoj idol, kvôli komu pozerám teraz tento seriál. A to teraz priatelia často to je, dávajú, mám strašne rada priateľov. No a zo začiatku som napríklad mala Chandlera, jeho vtipy, jeho sranda, lenže posledne teraz už je mi viac vtipný, ako keby dospel Chandler. Aj tak pribral, takže nejako mu to už teraz nepasuje v mojich očiach. Teraz už Ross. Nehovorím mená v role, že Ross. Joey je zlatý a pasuje tam, ale taký detský pre mňa, no. Ale naozaj Ross ma veľmi vie rozosmiať. Rachel nemám ju rada vôbec, ale patrí do seriálu, takže. No a na Vianoce si vždy pozriem Popelku českú, že musí byť. Hrozne to mám rada, ten náš film. A takto, že obľúbený herec veľmi ma nenapadne. Vravím, ja si pozriem všetko. Veľmi rada pozerám turecké seriály. Posledne nejako som nenašla nič nové. To, čo dávajú teraz, tak to som už videla všetko predtým.
A ide o to, že ja som s tým tak, že už keď sa veľmi kričí, veľmi temperamencia a príliš hlasné sú tie ženy tam temperamentom, tak mi to vadí, už mi to vadí, takže španielské preto sa veľmi nepokúšam, už keď len tak niečo také nudnejšie. A teraz ma takto nenapadne nikto, že úplne som rada, keď ten herec no a teraz ma nenapadne jeho meno. Chandler. No aký Chandler? Počkaj, pozriem si to. Adam Sandler je môj veľmi obľúbený herec. Strašne mám rada, aj na ňom sa hrozne viem smiať a naozaj, keď komédiu hrá, je veľmi pozitívne na mňa vplýva. Takže asi tak, Margaretka moja, ďakujem ti za otázky, Zlatko. Alfa Romeo, moja milá, zlatá, myslím, že sestrička, alebo doktorka možno, dala nám viac toho. Je to tretice, zdaj si věřící a co pro tebe víra představuje. A zdaj si k ní případně vedla i své děti. To je prvá otázka, či som veriaca. Ja som v detstve bola veľmi veriaca, veľmi hlboko. To môže byť, že prastárka bola farárkou a čítala nám veľa z Biblii. Aj som ja tiež som čítala Bibliu, takže vyznám sa v niektorých veciach, ešte si pamätám. Hlboko som bola veriaca a samozrejme, že ešte stále viem, že niekto na mňa hľadí zvysoka, že úplne nie sme sami na tejto zemi. Bol čas, to tvrdé, čo sme všetko zažili, bol aj taký čas, že som povedala, že to není normálne, že neexistuje Boh. Lenže potom prišlo, stále mi to potvrdil osud, že a predsa, takže ono to bolo tak, že naozaj už ten prípad radšej ani nevyrozprávam, lebo mám mu povedať, no. Išlo o to, že z nejakého dôvodu museli sme výjsť z bytu vo Viedni. Musela som kľúče odovzdať do konca týždňa. Dali nám tak, ja som to nevedela, že tak rýchlo. A už sme mali, keď ide o to, že tu máš zaplatený nájom a reži všetko, ale už si zaplatila aj tam, kde sa sťahuješ a ešte aj kauciu si dala, tak to obdobie nechceš naťahovať, že na dvoch miestach budeš platiť. A ono to už sme vtedy mali zaplatený dom v Maďarsku pod nájom, aj kauciu sme dali a no, bolo to príliš. A niečo, predstavte si, veľkomesto, preto by som sa tam už nevrátila. No, predstavte si, čo sa stalo. Lenže bolo to od družstva, od mesta, ten byt, čo sme mali. A museli sme všetko vypratať, aj kuchynskú linku, čo my sme kúpovali do nej. A nakoľko to neboli na predaj, nábytok, nebol to na predaj,
sme dole na dvor, spravíme takú kopu a tu a pozri, v inzeráte máme čísla, že nám to odnesú smeti normálne, že odnesú, nenecháme to tu, jasné, za to je pokuta, ale oni to odnesú na smeti. Ešte sme nemali auto, takže nemali sme, ale my sme sami od seba nemohli odniesť, nejak tak bolo. No, všetok sme poodnášali z 3. poschodia na dvor, volám chlapovi, ešte žena zodvihla ako v kancelárii a áno, na koľku tam majú byť, budú tam. Aj pekne prišli dvaja chalani, oni sme nemuseli pomáhať, všetko naložili do auta. A vravím, no, prišla platba, bolo písané, že 35 eur na hodinu, na meter štvorcový. A to bol meter štvorcový, tak vravím 35 eur, tak dám ešte trinkel 5 eur a máme to. A chlap tučný, úplný mafián, že príde šéf a on faktúruje. Ty kokos. On vytiahol faktúru a začal rechnungovať. A že 550 eur. Vyboletvím cik. Už teraz sa smejem, tedy som odpadla normálne. Koľko? To prečo? Nezmýlili ste sa za tú kôpku smetí? Že áno, lebo ja si to beriem na svoj súkromný pozemok. Aj odvoz, že vám to naložili všetko dohromady, je to toľko. Bože, vravím, to nie, ja nemám toľko, kdeže. Že není problém, nechcete to zaplatiť, chalani naspäť, že vraj dole a oni tu začali nosiť, vravím, stop, bože, stop, ja som za hodinu musela, už prichádzala z Hausbaltung stadiaľ z bytového, že odovzdám kľúče a on toto využil. Vravím stop, tak poďme do banku posledných, možno 600 eur sme tam mali na bank účte. Vravím toto nič. Tak som mu 400 potom, na 400 vravím, nerobte, my odchádzame, my nemôžeme ostať úplne bez chaliera. 400 eur, normálne som mu zaplatila za smeti 400 eur. Za meter štvorcový trošku kôpka, bože. No a ostali sme takto na 100 eur, ani toľko nevedeli sme, čo máme jesť, či máme jesť, či nechať na naftu, či na benzín. A čakali sme. A ja som mala dobre drahú pračku. Tu som zobrala na leasing a už som ju splatila, takže bola už naša 700 eur stála ináč. Ani sa mi veľmi nepáčila tá pračka, lebo veľmi dlho prala, veľmi dlho bolo, že so suštičkou, ale viete, aké to je, keď máš spoločne, nevysušilo to veci až tak. A ja som ju dala, ešte ako sme čakali na ženu, ktorá príde pre kľúče, že aspoň 100 eur spraviť. Tak som dala, že za 100 eur. A to už Berli bola s nami a Berli mala zlomené nožičku mala zlomenú, tak sme si ju zobrali odtiaľ. Chúďa, ako sa v prázdnom byte trápila, bolo leto. Tak už potom sme čakali aj na to, že či niekto príde pre pračku, či mi budú volať. A boli sme úplne hladní, my sme už nič nejedli tam. Nevedeli sme, že čo. A idem ja dole, ešte niečo do
Takže všetko my vedeli sme, ani sme zohrievať nemuseli, dobre sme sa z toho najedli, aj Berli dostala. No a v tej chvíli som si to neuvedomila, až potom, keď už všetko sa skončilo, prišli potom pre pračku, jasné, za 100 € zobral hneď. Tešil sa jej ako opica. No a odostali sme byt, jasné, všetko. A až potom myslím, že som išla pre kauciu, keď už bolo všetko v poriadku, že mi vrátia, ale... Áno, a toto bol pre mňa taký znak, taký prejav, že naozaj boli sme tak hladní a normálne nám Boh, niektorá susedka alebo sused, ale pomohli nám. Takže takéto veci sa stávali v mojej minulosti. Takže som veriaca, samozrejme, veď verím aj na toto, že to nemohlo byť len tak. Verím a viem, že Boh, teraz už mám motto, pomôž si sa, aj Boh ti pomôže, potom už. A dále by mňa zajímalo, co je pro tebe ve výchove detí dôležité a jakými základnými pilíři si se ve výchove řídila a co bys doporučila nám ostatní. Ty si sa ešte pýtala, či som deti viedla. Samozrejme aj deti, aj chlapci sú takisto veriaci. My sme tieto veci vždy spoločne, potom sme sa o tom rozprávali a napríklad, áno, kde som ich viedla, hlavne pri vianočnom stole máme tradíciu, že modlíme sa každý rok. Keď má nervy starší syn, tak povie, že tento rok sa už nepomodlím, mňa nezaujímaš, ale predsa sa každý pomodlí. Verím, áno, že aj synov som. No a čo mi bolo dôležité, akými základnými piliermi pri chlapcoch, pre mňa bolo dôležité, aby v prvom rade boli ohľaduplní. Pamätám sa, že nakoľko sú dvaja chlapci, tak jasne aj oni sa začali zo začiatku medzi sebou biť. A mladší syn, on už mladší, ale mal veľkú ruku a naozaj, ako ho niekto nahneval už ako štvoročného, tak jedným pácom takú ťažkú ručičku mal. Dodnes je taký mohutný chlap, nie tučný, ale on sa tak narodil, už má to po mojom starkom, že také silné kosti má. A keď niekomu padol na nos, tak mu rozbil, im išlo krvno. A pamätám sa, že on toto využíval pri bratovi tiež, že on je silnejší a hneď capol. No a to som im stále opakovala, že práve to, že ty si silnejší a mladší, musíš toho staršieho ochraňovať. A toto je tvoje poslanie, že stále musíš ochraňovať svojho staršieho brata, lebo on je slabší od teba a nie ešte ty ho budeš napádať. Takže oni sa majú strašne radi a od detstva tiež, potom to už úplne prestalo. Potom som ale musela prejsť na to, že vonku rečami, slovom oveľa rýchlejšie vieš stolať ako bitkou alebo násilím. Aj to sa mi podarilo ich. Jasné, tak určite, že boli bitky, keď boli mladí alebo niečo sa stalo, tak chlapci. Ale
ako bytkov. No a ďalší príhoda bola, že aby sa delili medzi sebou, neskrývali sladkosti jeden od druhého, ale práve, že a aby to mali v sebe, že dobrý pocit dať tú polovicu bratovi. A začalo to tým, že nemali sme vôbec, slabo sme žili, že a iba jednu tabličku čokolády som vedela kúpiť dvom, tak mi to vyšlo, no. Jednu a to Figaro, čo je, a doniesla som a on mi to zobral celé, vravím, musíte sa podeliť, polovicu dáš bratovi. A tento mladší, on to vytrhol a nie, rozbalil a začal, že jesť tú celú. Som sa k nemu prihľadala, vravím, ty sa nehambíš. A mal dlhšie nechty podrastené. Viete, aké to je, keď trošku nie až tak, ale no, mal dlhšie. On nejako sa zahnal a pamätám sa, že mi do nosa. Ono to začalo aj u mňa krvácať. Bože, sa zľakol. Ja som dostala nervy, som to od neho vytrhla. Založila na skrini, vravím, čo toto bude bláznenie, bože, pre čokoládu. A také nervy som dostala, že ja som ju zožrala celú pred ním. Ja. Hovorím, tak je to možné, že kvôli tomuto ešte si ma aj ubližil si mi. No, tak toto sa mu tak zafixovalo do hlavy, že zo škôlky, ale aj zo školy už ako prvák alebo čo, keď sa cukríky, žuvačky rozdávali, že niekto mal narodeniny, meniny a keď donesú takto, že cukrík, tak mal žuvačku, polovicu odrizol, zapalil a doniesol bratovi. Ja keď som to videla, to čo si mu dal, že ja som mu odložil polovicu. A dodnes sú veľmi zlatí. On, ako je to už možno aj príliš, lebo dajme tomu posledný kus stehienka leží a každý si natiera chlebík a druhý si robí nejaké párky a každý pozerá to posledné stehienko. Vravím, chlapci, bože, naozaj už nerobte to už až tak. Oni to nechávajú jeden druhému, alebo mama možno. A nedotknú sa to, tak radšej už bolo aj tak, že ja som napríklad ešte vo Viedni, keď som robila nočné, bolo aj tak, že to nechali vonku v teple, keď bolo teplo, sa to pokazilo. Aj také sa stalo, takže už to možno aj preháňajú, ale sú veľmi zlatí jeden k druhému. Aj kúrne, jasné. Takže pre mňa bolo dôležité toto rešpektovať staršie osoby, ženy, toto som im veľmi, veľmi dlho vysvetľovala, že ženy v žiadnom prípade nebyť, ale ich ochraňovať, lebo sú slabšie. A ďakujem ti, Alfa Romeo, ale ešte pokračujeme tvojimi otázkami. Ahoj Juditko, byla bych ráda, kdyby ses trošku více rozpovídala o tom, zda ti slovenský a maďarský YouTube alespoň trošku finančne vydelává a nejakým spôsobom sa ti vrací úsilí, ktoré do toho dávaš. Prípadne jak to zlepšiť ze strany náš diváku, jestli budeš chtít zmínit
mám 4. rok, bude teraz v novembri. Mám tam už skoro 3-krát toľko odberateľov, že 5600 sa mi zdá, tak 300 už aj neviem. Takže skoro trojnásobok a už onedlho, ak to takto povedie ďalej s členstvom, už sa dostanete na tú sumu, čo mám z maďarského kanála. Takže od Maďarov po 4 rokoch mám biedných 77-80 tisíc forintov. To je 200 eur. Je to málo. Mám tam oveľa viac, nechápem ináč. Možno, že je to preto, že sa to ráta vo forintoch, tie doláre prerátávajú. Tam sa to hrozne ťažko vo forintoch. Ja sa z toho neviem, maximálne som mal 80 tisíc, takže tých 200 eur. A nedá sa to na euro, už keď si otvoril kanál v Maďarsku. No a Slováci teraz už ideme na 160, 155 a to vám aj ukáže, myslím. Len aby nám pes neprechal do toho. Ide o to, že čo som sa zmieňovala, áno. Jasné, že teraz už pracujem, aj od pondelka zase začínam, že už tento týždeň som si tiež pracovala. O 8 vychádzam ráno a vraciam sa o 4:30 po obede. No a to video natáčanie už záleží aj od okolia, či sú ticho večer, ako som vyčerpaná, čo treba robiť, či treba navariť, alebo tak. A jasné, že bolo to oveľa lepšie, keď som bola doma a v kľude som si pekne skoro ráno vstala, lebo to už nespravím. To som spravila minulý týždeň, že som vstala o 2:30, dala si kávu, natočila video a ešte choroba do toho a potom som išla do roboty. No ja som ako duch. Bola večer, keď som sa vracala z roboty. Nie, to už nejdem robiť. No a moje prianie by bolo v prvom rade sa nedostať pod to minimum. To minimum je 70 eur na eurách. A keď sa ja dostanem na to 70, že pod, tak mi môžu aj partnerstvo zrušiť, lebo nespĺňam podmienky. Toto je zmluva medzi mnou a YouTubeom, nie? A jednoducho ja sa toho musím držať nejako, aby YouTube zo mňa zarábal. A neuveríte, čo som ani nemyslela, že až tak. Ja sa teším každému. 4,90, skoro 5 eur stojí toto členstvo. A ono to začalo, mala som 12. Aj z toho už traja odišli v minulé. Takže povedzme 10 z 10 členov. A teraz ako som začala tieto videá pre členov robiť. A naozaj budú čoraz pikantnejšie témy, aby tých ľudí to trošku zaujalo. Tak mám teraz 31, takže raz toľko. A zo 100 eur, pozri sa, že 64 eur mám za členstvo už, lebo za členstvo z tých 5 eur mi dáva YouTube 70%, to je najvyššia suma, ktorú vieme zarobiť z toho. Je to komplikované, ale no, tak to obrazne povedané. A vidím to proste u vás na slovenskom kanáli, je to tak, že keď aj momentálne, keď aj videá nemajú takú
Ale zase viacerí boli už aj takí, ktorí sa ma pýtali, že chceli by ste podporiť tento kanál, lebo to nechcete, aby zanikol. To nikto nechce. Takže čo by bol môj sen? Jasné, že nesnívam o tom, že budem 20 000 eur zarábať. Tiež to viem, že na to nemám. Ale ak sa raz dostanem k tomu, že tých 800 eur, tých 900, čo je normálny klasický zárobok na Slovensku, čo aj teraz zarábam, 800 eur idem mať, tak sa mi už o tom neoplatí pracovať, že? Myslím to tak. Bolo by dobre sa k tomu dostať, lebo ide o to, že aj investovať je potrebné, že do toho videa treba. Cítim to aj ja, že už len tak, keď nehovorím o privátnych veciach, tak už to video ani není také zaujímavé. Treba niečo ukázať. Teraz napríklad som si rúže objednala, tak vám ich ukážem potom. Nejaké tie nechty, aj to oblečenie už by bolo treba vymeniť. Proste stále treba niečo a o technike už ani nerozprávam. Takže môj cieľ je to, môj zlatý, momentálne mi viete pomôcť, tí, ktorí naozaj chcete, ale neviete ako. Tak buď sa stať členom, 4,90 to stojí mesačne, to mi veľa pomôže, lebo vravím 70% z toho dostávam. A keď nemáte príležitosť, neviem, či mi už pustili YouTube iPhony, lebo som ich ešte zatiaľ nemala spustené, takže cez iPhone sa veľmi nedalo u mňa členstvo. Ty máte zase možnosť sa stať členom na Buj Cafe. Som si založila účet tiež a tam viete aj kávu mi kúpiť, iba ak nechcete byť členom, tak mi viete kávu kúpiť, pretože tak trapné to je, že no a tieto peňažky si myslím, že odtiaľ tam budem šetriť na kameru. Chcela by som aj ja už normálne Ultra HD kameru, takú 250-300 eurovú si kúpiť a bolo mi už na čase aj ten obraz trošku skvalitniť. Takže takto, moji zlatí, tieto možnosti sú a samozrejme, že aj tie videá musia byť. No a toto by bol môj cieľ, ja neviem, toto všetko kúrenie začalo. Moja zlatá, dúfam, že som na všetko odpovedala, plnohodne niečo byť, jak si zmínila. Dobre by to bolo veľmi, lebo ono to bolo tak krásne, tak nádherne som si vedela. Viem, že veľa ľudí sníva o tomto, ale ja som to zažila, len som ešte nemala tie financie k tomu, no. Skoro ráno vstať, dať si tú kávu, aj tie raňajky, aby neškrkalo v bruchu, namaľovať sa, nalíčiť, pripraviť na to video, spraviť to okolie a potom nastrihať do tej 9. 10. som bola už hotová s tým. O 12. určite už členovia mohli vidieť video. A išla som si na prácu, pranie, tak vo veľkom dome je toho dosť. A proste bolo to krásne. Vedela by som si to predstaviť, že ten plat by som mala z YouTube a toto by bola moja práca. Začalo mi škrkať, že v bruchu, bože. Neviem, či veľmi dlhé toto bude vidieť, končí. Takže Alfa Romeo má ďalšiu otázku. A jaký vzťah máš ty ke svým rodičům a jak se v průběhu let vyvíjel? Popřípadě, jaká je tvá nejkrásnější vzpomínka z dětství? Klidně se o dětství rozpovídej. Moja.
mám vzťah k rodičom? Je odpoveď žiadny. Konečne som zrušila vzťah s rodičmi. Mám mamu, matku a nevlastného otca, ktorý bol s nami od mojich 9. Ide o to, že som žila vo obrovskom klamstve. Musela som priznať to, že moja mama ma nikdy nemala rada. Dozvedela som sa to od vlastných synov. Išlo o to, že keď ja som chodila, to som začala, že do Českej republiky 2 roky sme tam robili. Každý mesiac som jej posielala peňažky, lebo ona bola s deťmi. Potom som začala opatrovať 4 roky. Vždy som si musela pýtať zálohy, vždy keď som sa tam vrátila, vždy bolo potrebné 2 dní vydržalo, čo som nechala doma a nakúpila. A už bolo treba zase poslať, že deti potrebujú, deti. Musela som si zálohy a nič. Sme si nevedeli ani odložiť nič. A ona vždy hovorila, že deti, oni sú v puberte a majú aj 20-eurové vreckové a tak. Lenže jeden deň a to ešte nestačilo, tak čo mi ostalo, keď sa opatrovateľka vráti domov, musí si odložiť 50 eur na cestu, keď zase pôjdeš, nie? O 2 týždne. A tento nevlastný otec sa v kuse vracal za tú kvôli tej 50 eurovke ešte chceli aj do vracka. A syn mi ukazuje svoje roztrhnuté topánky. Úplne mu tak, že mama už nedaj starkému tak kúbrete mne topánky. Proste ja som chodila opatrovať do Rakúska a moje deti chodili deravé. No to nestačí. Potom som sa dozvedela, že ani veľmi variť nedostali. Ani vždy to isté trošku mesa, knedle, aby sa najedli. A kapusta, že to každý deň to isté mali. Ale že vreckové to zabudni 2 eurá za týždeň. Že to nie oni brali. Takže toto bolo doma a potom už konečne, keď sme sa už v Rakúsku sme si vedeli sadnúť k stolu, som sa dozvedela také veci, že ich pila. Že museli kľačať tak ako s nami. To isté robila so synmi. Oni to takisto museli prežiť a pravím, prečo ste mi to nehovorili. Frasa. Takže bol to teror. Aj si vypila. Samozrejme robila veľké cirkusy, takže katastrofa. Oni mi to nehovorili, oni si mysleli, že je to normálne asi v tejto rodine. Ja som o tom vôbec nevedela, že ona ich takto týra. Už teraz tak poviem, týra. Takže v žiadnom prípade s nimi nedržím kontakt a oni sa snažili, jasne, zase proste išlo stále o to, že Judka pôjde pracovať. Oni nemusia, lebo nerobili, veľmi málo toho odrobili v živote. Ale ja budem tá, čo zarába a oni budú s deťmi, akože. A zaplatili si pôžičky, všetky, čo pobrali, takže, no, chápeš, do toho ani nepatrí, do relaxačného. Nula s nimi. A takéto som mala ja detstvo, ale najkrásnejší spomienka z detství je, že som ako 16 rokov som mala
A mali sme mini playback show v našom mestečku, mini playback show. A mohla som sa aj ja prihlásiť. Viete, že som chcela byť strašne speváčkou, strašne ma to lákalo. Tak sme sa aj my pripravili. Ja som vymyslela choreografiu a celé leto, cez prázdniny, ono to bolo, na show mali sme čas sa pripraviť, myslím 2 mesiace. Každý deň som svoj tím, tanečný tím, trápila s tým, aby sme naozaj boli dobre zohratí. A od Snap sme mini playback show, že od Snap sme prezentovali a vyhrali sme prvé miesto, takže ja hľadám toto video všade, že kde by som ho mohla nájsť. Bolo to nádherné obecenstvo, v kultúrnom dome bolo plno. A tá, ktorá to tam organizovala jednoznačne, poznala ma zo školy, Jutka, tvoj tým vyhral. Toto je taká krásna spomienka z detstva, že sa mi to podarilo. V živote by som nemyslela, že sa to podarí, ale prvé miesto sme tam vyhrali, no. A pokud by nebylo na co odpovídat, zajímalo by mě například, jak dlouho kouříš, jaká byla tvoje cesta k kouření a zná a kolikrát si se třeba snažila prestať. Jsem taky kořák a přijde mi, že je to takové zapovězené téma ve spoločnosti a štve mě to, občas bych to s někým ráda probrala. Aj to je dobrá otázka moja. Ja som nechcela vačiť. Ja som aj keď sme na diskotéky chodili za mladá, keď mi aj dali, mne to vadilo, ja som to nechcela do tela vôbec. Už obidvaja synovia, mala som obých 2 synov, mladší bol bábätko akurát a muža, manžel, ešte bývalý manžel, on bol na vojne. Som mu písala list v noci a no išlo o to v prvom rade, že každý fajčil, každý v rodine, len ja nie. A prišlo mi to už tak, že ja som ich stále terorizovala. Mama musela so svokrou chodiť na balkón aj v zime. Som ich vytláčala. Nefajčite v byte. Deti som odháňala od nich. Fajčíš, teraz dieťa nemá byť pri tebe. A ja som stále som rila do nich. Stále. A už mne to bolo úplne trápne, vravím. Radšej začnem fajčiť a budem to už brať tak, ako to berú oni. A už len aby som už bol pokoj. Tak mama nechala, mužovi som na vojnu písal, ešte vtedy bola vojenčina. Som mu písala v noci list a mama si tam zabudla cigarety.
Začala som aj s Nicorettom. Normálne na tretí deň Nicoret už ako keby som ho ani nemala. Takisto som sa trápila, že ten absťák. A potom som si povedala, že na to, aby som prestala fajčiť, lebo chcem prestať, jasné, ja to nechcem robiť. Na to už naozaj musí mať človek pohodlý, kľudný život, myslím si. Lebo napríklad ja si viem predstaviť, že v práci nemusím, máme jednu malú menšiu prestávku 10 minútovú na cigaretu. No ale ja si zahryznem do jedla vtedy, no a čo, takže viem si to predstaviť, keď už všetko bude okolo mňa v poriadku, že prestať, ale zatiaľ to nepripadá do úvahy, lebo zbytočne budem, už deti mi hovorili, mama zapáľ si, lebo to je na nevydržanie s tebou. Aj oni fajčia, bohužiaľ, no. Moja zlatá, je to veľmi ťažké. A pravím to Nicoret, to si zvykne na to telo nejako, veď už s tým som fajčila. A koľko to stojí? No. Ďakujem ti, Alfa Romeo, moja zlatá, za veľmi pikantné otázočky, zlatko. Oficiál Beloved, zlatko, moje slniečko, ahoj. Juditko, ja bych se chtěla zeptat, jestli věříš v nadprirodzené jevy, duchy. Takto. Nechcem, no veľmi sa bojím. Veľmi sa bojím takýchto vecí. Ale ja som ešte nevidela ducha alebo tak. Ale ako hovoria, napríklad horor nemôžem pozerať sama. Teraz už verím v tom, že duchovia a všelijaké tieto nadprirodzené bytosti, oni cítia, keď človek je zatvorený. Ale moja sestra bola pravým opakom. Ona to všetko, ona každú jednu mŕtvolu prišla ku nej, ona ju videla, keď už niekto, že zomrela, boli sme na pohrebe, alebo čo. Ona v kuse každú noc vrieskala niekoho, videla a také paranormálne veci prežívala. A ja som sa vtedy práve, že myslím si, aj som to čítala niekde, že ona bola na to otvorená, no poďte, strašte ma, so mnou môžete. Ale ja som si to uzatvorila, takže ku mne veľmi sa nedostane, dúfam, že nie teraz sa to stane. Niekto tu vyskočí. A predstavte si, že takto veštice, keď na ulici, na ceste chodia za ľuďmi, že moja vyveštím ti, alebo tak. A keď ty už to viackrát sa stalo, keď ja som na rade, že ideme na ulici a ona ide oproti. Tebe nie, odo mňa sa otáčajú. A vravím asi práve preto, že ja som si to uzatvorila v sebe. Nie som pre nich otvorená. Tak naivne. No. Takže v tomto verím, že dá sa to uzatvoriť. Nechcem na to veriť, nechcem to vidieť. A keď ani to existuje, nech mi dajú pokoj. Lebo by sme na smrť vystrašili. Juditko, ešte mám jednu otázku. Kdybych si chtěla zlatou rybku, a tá ti chtěla splniť 3 prání, tak co bych si brala? Teraz v tejto chvíli. No keby to mohlo byť aj nadprirodzené, tak
je to také, aby boli všetci zdraví. Druhá vec, ja by som vymazala hodnotu a peniaze. Ja by som vrátila veľmi rada výmenný tovar. Mne by sa to tak páčilo. Ja som pekárka, upečiem chleba, ty si obuvník a dám ti 5 chlebov alebo 10 rožkov. Bože, už mi strašne škrkám bruchu, už budem musieť ísť, hlavia môj. Takže druhá toto, že výmenný tovar, to by som zobral na svet. A tretie, tak jednoznačne, že nesmrteľnosť. Je to hrozné, keď sa človek zamyslí, že Bože, máme na to pár rokov, keď aj 80-ky sa človek dožije a máme len 80 krát Vianoce. Nesmrteľnosť, aby človek ani zvieratka, živočichy, aby neumierali. Toto by bola moja tretia. Anielik môj zlatý, ďakujem ti veľmi pekne, Zlatko, za otázky. Už sme strašne hladní. Robert Lipták, môj zlatý. Milá Juditka, ja by som sa rád opýtal, ako sa nakoniec darí vašim paradajkám v Folii. Vaše videá zo záhradky sú jedny z mojich najobľúbenejších. To ti odpoviem, toto som čítala, túto prvú vetu od teba, Robert, a pripravila som trošku videjko. Dozrievajú paradajky, zmrazili sa mi, zamrzli 1. októbra. Po horúčavách ja som na foliovníku mala všetky okná pootvárané. A v noci 1. októbra bolo v noci mínus. A ja ráno idem a všetko sklonené. Bože, vravím, to čo? Tak už potom rýchlo som pozatvárala tie okná. Mala som skôr, no. Hovorím, prvýkrát som mala túto folíku, takže už budúci rok to bude lepšie. Uhorky som pobrala. Ešte dobre, že plody neboli zamrznuté. V rýchlosti som ich pooberala, čo bolo. A paradajky beriem postupne. Lebo som sa dočítala, že oni aj tak dozrejú. Lenže už tie, ktoré sú oranžové, že už vychytajú tú farbu, tak ich dávam na parapetu, tak ich postupne dávam na parapetu, bože. A tieto malé koktejlové som naložila. No včera akurát som nakladala, takže vám to aj ukážem. Nakladala som uhorky, není ich až tak veľa, myslím 17 pohárov. Aj koktejlové paradajky som naložila ako sladkokyslý nálev a aj trošku cesnaku tam. Papriku, paradajky, spolu nejakú čalamátku. Takže mám ešte odložený nálev a uvidíme. Cibuľku úplne, no to sa čistí strašne. Takže chybu som spravila v tom, že som zabudla. Strašne veľa paradajok boli na tom gigantickom kríku. To už nenechám, nedám tak na budúci rok, kdeže budem to strihať. A malé kríčky kúpim. Ale dobre ponaučenie, že aj na toto musí človek dbať, že sledovať počasie. Keď záhradkárčim, tak musím sledovať počasie dopredu. Môj zlatý. Taktiež by som sa rád opýtal, či niekedy do
aj z pečenia, napríklad ako bol letný koláčik v short videu. Ďakujem za odpovede moje. Áno, prichádzajú pečenia. Ja sa už ani nepamätám na letný koláčik, vidíš to? Musím si to pozrieť v short videu. Prichádzajú a už áno, budú. Ja viem, že máte aj vyrať, vyskúšame a proste ide mi o to, že už teraz budem mať tú výplatu, že a bude z čoho. Ja vám v každom videu niečo chcem ukázať. Ja viem, že to máte radi, že vám to nevadí práve, že keď ja to natočím hoci kde, nemusím mikrofón, notebook ťahať za sebou a na ten obraz potom ja to ako na hlas spätne. Nie. A môže to byť relevantné. Proste ja vám chcem ukázať veľa tých vecí, ako sme hovorili, čo kúpim do bytu, a takisto je to pečenie. Není to dobré mikrofón ťahať do kuchyni, lebo je to príliš hlasné, príliš kroky počuť. Ja som to skúšala a není to relaxačné, takže je to lepšie, takže obraz. A ja to zápäť potom narrátor, dubbing, či ako sa to povie, no. Už kričia susedia, takže už ideme. Toto je najhoršie na tom, že človek sa v kuse ponáhľa v tom videu a potom no a raz už budeme mať aj pracové okno a ja už potom to nebude počuť. Ďakujem veľmi pekne za otázky, moji zlatí. Ste veľmi zlatí a ďakujem naozaj členom. Ste moji najväčší max sponzori. Ako vidíte, ideme hore, takže super, som spokojná, má to dobrú cestu, rozbehlo sa to a už len na tom treba rozmýšľať, že aké videá dáte pre členov, čo vás pritiahne ešte viacerých. Ďakujem veľmi pekne, ste zlatí. Pusinku vám posielam a dávajte si na seba pozor, pozri sa, ja som ako chorela, povedala som, že nič.